Cestujúci využívajúci železničnú dopravu sa musia pripraviť na zmeny a meškania. Od 23. apríla začnú železničiari opravovať trať v úseku Sereď, križovaný nad Udváhom Trnava a Trnavec nad Váhom Šaľa. Od 23. do 24. apríla budú prebiehať opravy v medzistaničných úsekoch na trati Sereď, križovaný nad Dudváhom Trnava. Dôvodom realizácie týchto udržiavacích prác je odstraňovanie chýb geometrickej polohy koleje a ucelenie bezstykovej koleje. Práce zrealizujú zamestnanci železníc Slovenskej republiky. Keďže ide o jednokolejné medzistaničné úseky, cestujúca verejnosť bude prepravovaná náhradnou autobusovou dopravou, ktorú zabezpečuje dopravca železničná spoločnosť Slovensko. Cestujúci na trati Trnovec nad Váhom Šaľa sa musia zas pripraviť na meškajúce vlaky. Železnice Slovenskej republiky zrealizujú v dňoch 23. až 25. apríla výluku v železničnej doprave. Na trati sa bude opravovať aj železničné priecestie Šaľa-Diakovce. Dôvodom realizácie týchto udržiavacích prác je zhoršujúci sa stav uvedeného priecestia. Súčasťou tejto výluky je aj nepretržitá cestná uzavierka priecestia v termíne od 23. do 26. apríla. Počas výlukovej činnosti bude zavedené prechodné obmedzenie traťovej rýchlosti na 50 km v hodine. Železnice Slovenskej republiky prosia cestujúcu verejnosť o trpezlivosť a pochopenie v súvislosti s obmedzeniami v železničnej doprave a zároveň apelujú na zvýšenú pozornosť pri sledovaní vývestiek a hláseniach staničného rozhlasu v železničných staniciach.